Svätý Otec. Je mi veľmi ľúto, že musím vám povedať, že som chorý. Zachol. Ale nechcel som vynechať. pretože vám chcem poďakovať za všetky prejavy solidarity. Vás Svätý Otec, Svätý Cyril a Metod. Mimoriadne dôležitý sviatok. Che per noi è una grande festa. Podarí štátnemu sekretárovi navštíviť Slovensko práve 5. júla. Pekných umeleckých diel, ktoré robia slovenskí autori. E poi veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Adesso Posolstvo pokoja, ktoré som dnes pre vás podpísal. libri che io ho scritto Potom niektoré moje knihy, ktoré som napísal sul clima, o klíme, sulla fraternità, la fanno qui, nelle scuole nostre. È la pace. a toto je Sempre zase pace. reprezentovanie v... Dobre. Grazie ancora. Oddychujte, choďte oddychovať.